lepšie, má dvojicu strelcov, žiadne problémy, čierne stojí pasívnejšie, král B8, jazdec C5, nepríjemná pozícia za čierneho, no teraz kôň berie B7 si vychádza, jednoduchá taktika, čiže bielý získal pešiaka, ale jeho útok povolný asi skončil a už teraz asi tak tušíme, ako zhruba z tejto pozície vznikne tá konzulta. Ale bereš 2,5 minúty. Možno vzhľadom na to, keď Kondor to 7 ani nebolo najlepšie. Možno Bielý mal ďalej zoselovať pozíciu a nedovoliť nejaké zjednodušenie, nejaké ťahy ako F4, beža F1 a takto. No dobre, prišlo tak. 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 Ak už Bielý teraz rozhodol, že vymení dámy, tak mali ich asi vymeniť na D6, radšej si myslím. Zdá sa, že keď sa pešiak z E6 presunie na D5, tak to čiernemu z pozičného hľadiska vyhovuje. Jazdec D7 kvôli tomu, lebo strelec E4 hrozilo. Bielému by teraz vyhovovalo vymeniť strelca za jazdca. Strelec D2 a strelec G3 sa možno bal bielý F5, keď vyšiel na takéto pasívnejšie pole. Jazdec C4, tak. Král C8, B1, B3. Hej, lenže B3 jazdec A5 a vylúči B4. Čiže možno bieli mali ísť najprv s kráľom na D3 a dať B3 potom, ale aj tak akože je náročné vyhrať takúto bielými takúto pozíciu, že som šlo aj remízu. A4, E6, A4, tak to som bral. A bieli zrejme aj pod vplyvom toho, že mal menej ako minúty, tak navrhol remízu. Ako skúšať sa to samozrejme dá. Čierny spolieha na tú bielopolnú blokádu.